On tomu policajtovi ani nevenoval pohľad, on mu chytil čapicu, hodili na zem a vulgárnym spôsobom, ktorý tu nechcem hovoriť, ho poslal preč. A tí policajti sa pozreli na seba, zobral si zo zeme tú čapicu, sadli do toho favorita a zmizli odtiaľ preč. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hostom je DJ Flebo, a.k.a. Roman Juhas. Ahoj, vítaj u nás. Ahoj. Roman, ty si vydal svoju novú knihu DJ 2. A pozbudil ťa úspech tej prvej, alebo prečo si išiel do ďalších historiek z tvojej kariéry? Úprimne to bolo kvôli tomu, že vlastne jediná kritika, ktorá bola na tú knihu DJ, bola, že je krátka. Či by som ešte nezalovil v pamäti o nejaké ďalšie tie príhody z toho klubového života 80-tych, 90-tych rokov a nepodelil sa o to s čitateľmi. Bola taká požiadavka z vydavateľstva, ale aj od čitateľov, ktorí vždy mi vravali iba to, že kniha je krátka, že ešte by si mohol zaloviť v pamäti. No už tak som sa naozaj ešte podelil s čitateľmi o ďalšie príhody, na ktoré som si pospomínal, ktoré sa mi udiali. A dal som tam nejaké storky aj z cestovania a také všetky príhody, ktoré sa mi ako disc-jockeyovi stali a na svete je dvojka. Bola to skôr taká voľnejšia tvorba, lebo to tak nenavezuje ako ten prvý diel, ktorý bol skôr taký chronologickejší. Takže mal si v tom pocit také väčšej slobody? Áno, už teraz som naozaj nepísal chronologicky ten môj život, že ako som prechádzal, ale iba som tak vyťahoval rozličné príhody. Príhody, ktoré sa mi udiali a ktoré niekedy vyzerajú ako v Tarantinovom filme, ale sa reálne udiali na začiatku 90. rokov v Bratislave. Mm-hmm. Začníme ale niekde na začiatku tejto tvojej kariéry. Zaujímavá vlastne diskotéky v rokoch 80. To bol socializmus. Kto vlastnil vlastne tie diskotéky? Ako to bolo vôbec prevádzkované? Lebo ja neviem, bolo už tedy nejaké súkromné vlastníctvo? Dobrá otázka. Nemyslím si. Všetko to vlastnili štátne organizácie. Väčšinou, keď som robieval ja disc-jockey, tak to boli kluby SZM. Napríklad Jalta? Áno, to vlastnilo, že reštaurácia a jedálne. To bola štátna firma. Potom boli Interhotely, keď som hrával, že hotel Zochová chata, tak to vlastnili Interhotely. Jalta bar boli reštaurácia a jedálne, ale keď som začínal ako taký 16-17 ročný chalán v tých kluboch aj po dedinách, tak to boli väčšinou kluby SZM. Ty by si mohol vedieť, že SZM je Socialistický zväz mládeže, čo bol taký predvoj tých mladých ľudí, ktorí potom často aj sa pokračovali do komunistickej strany. Takže SZM združovala tú organizáciu tých mladých ľudí a mali sme tie kluby, kde sa tí zväzáci organizovali tie diskotéky, kde ja som bol ten DJ-ke v 80. rokoch. Uh-huh. No a ako to bolo s púšťaním hudby? Lebo vy ste mali nejaké kvóty, myslím, že dokonca, neviem, či tam nebolo 70% tej sovietskej alebo socialistickej. Tak, myslel som sovietskej, rumunskej, československej, neviem, bulharskej tvorby. Tak ako sa vlastne toto riešilo? Lebo predpokladám, že možno tí mladí ľudia, tí oduševnení komunisti, do čoho vás tlačili? Je to tak, ako vravíš. Naozaj, že keď som si žiadal o to osvedčenie, tak to tam bolo v tých stanovách, že musíte hrať 70% hudby zo socialistického tábora, teda československé, ale aj sovietské, rumunské a podobne. A úprimne hovorím, bez toho, že by som nejako chcel sa povyšovať, nikdy som nebol konfrontovaný s tým, že by som hral rumunského alebo sovietského interpreta na mojich diskotékach, nikdy. A ja som moc ani nehral československú tvorbu. To znamená, že ja som od začiatku 80. rokov, kedy som bol disc-jockey najprv niekde na dedinách a potom som sa pomaly dostal do hlavného mesta, vždy som hrával len klubovú hudbu, ktorá sa hrávala v Británii, ktorá sa hrávala v Spojených štátoch alebo hrávala sa v Mníchove. Ale musím povedať aj na dôvážok, že aj keď som bol na diskotékach, kde boli iní DJ, kolegovia, tak oni hrali to isté. Ja som nebol konfrontovaný s tým, že by tam hral niekto Helenu Vondráčkovú v 80. rokoch na diskotékach, kde som chodieval. No mne len išlo o to, že ja by som to chápal, keď sa bavíme o nejakom komerčnom svete v tých rokoch 90. A v tých 80. si ty hovoril presne, že to boli štátne inštitúcie, že ako to vieš, že keď sa aj s tebou dohadovali a tak ďalej, keď predpokladám, že niekto to tam asi prišiel skontrolovať a nemuseli to byť hneď nejakí ľudia, ktorí kontrolujú proste, či nepúšťaš imperialistickú hudbu a neintoxikuješ ňou mládež, ale normálni proste prevádzkari a tak ďalej. Tí organizátori. No. Nie, tí organizátori, veľmi dobre si na to spomínam, na tých zväzákov, ktorí ma pozývali do tých klubov mládeže hrávať, oni to nikdy neriešili. Oni chceli, aby tam chodili ľudia. A treba si povedať, že aj v tom 83. roku bol Michael Jackson oveľa afinitnejší interpret ako, ja neviem, nejaký Marie Rotrova. To znamená, že hlavne to bolo ešte viac afinitné, pretože to bolo nedostatkové, vieš.
Čiže keď niekto ten disc-jockey zohnal tie platne tej Madony, Whitney Houston a Michaela Jacksona, a to bolo vlastne, to bol ten kredit toho DJ-a, že ja som tam prišiel v tú sobotu hrať a ja som mal tie nahrávky, ktoré v ten týždeň vyšli a že som to tam prezentoval, bol som vlastne taký trendsetter. Každý disc-jockey bol trendsetter, určoval tie trendy. Dnes sú trendsettery úplne niekde inde, ale vtedy to bol ten disc-jockey. Ja som povedal do mikrofónu, že prichádza vlna punk rock v 70-tych rokoch a oni dlho chodili tí ľudia s tými kohútmi na hlave, lebo prišiel punk rock. V podstate tí ľudia nemali odkiaľ brať moc tie informácie, lebo u nás sa moc vo verejnoprávnom priestore nehovorilo o tých trendoch, najmä pre mladých ľudí. Takže ten DJ, pokiaľ bol akože taký, že kvalitný a disponovaný, ja som sa veľmi o to usiloval, tak bol v pravom slova zmysle trendsetter, že keď vyšiel nový Michael Jackson na album Thriller, tak ja som ho tam predstavoval v tom klube a tí ľudia tancovali na Billie Jean. A musíš mi veriť, že to bolo pre tých ľudí podstatne atraktívnejšie, ako keby som tam aj vyťahol nahrávky od Elan, ktoré fičali do slovenského rozhlasu. Verím, doteraz sa mne páči táto pesnička, ktorú si povedal, aj keď nie som úplne až taký fanúšik oldies. Ty hovoríš, že naozaj týždeň, keď to bolo v nejakej hitparáde, Melody Makers, alebo jak sa to volalo, tá hitparáda, tak si to mal, ako si to vedel tak rýchlo zohnať? Bolo už tam nejaký taký zárodok, možno, že niečoho ilegálneho? Bol. Pretože tu v našich obchodoch s gramoplatňami moc takéto nahrávky neboli. Takže, keď som mal takých 15, 16, 17 rokov, tak som to často len nahrával na rakúskom rádiu Ö3 alebo na nejakých iných rádiostanicách typu Radio Luxemburg, ktoré sa tu dali nejako chytiť a takto. Keď už som bol potom dospelý človek a som sa chcel dostať do tých bratislavských klubov, tak už som si to zakupoval, už som nemohol, že si nahrať z rádia. Takže boli v nedeľu burzy gramoplatní v Bratislave, ilegálne, to si dobre povedal, bol som dokonca účastníkom, keď boli opakovane rozprášené políciou, že tam prišli policajti a všetkých tých ľudí z toho sadu Janka Krála vyhnali, lebo to bolo proste protištátne, tí ľudia tam predávali západné gramoplatne, plagáty z Bráva, predávali tam magnetofónové kazety a proste plno iba západný tovar. Tí ľudia to pravdepodobne mali od nejakých kamionistov, alebo taxikárov, alebo športovcov, ktorí pôsobili v západnej Európe a títo sem prinášali tie veci a s pomerne veľkým ziskom ich predávali, ale keďže ja som sa nevedel inou formou dostať k tomu albumu Thriller, o ktorom sme hovorili, tak som musel prísť na tú burzu gramoplatí a tam si to treba za 330 korún československých zakúpiť, aby som potom v tú sobotu to tam mohol položiť a to tam ukázať tým ľuďom, že toto je Michael Jackson. OK, 330 korún, to je čo, ako dneska 330 eur? To je taká finančná otázka. 330 korún, ono v reálnom je to akože 12 eur, ale to nie, je to asi... 330 korún je... 100 eur? No, možno aj tak. Ono to je neuveriteľné. Uvažoval som nad tým, že ja niekedy napríklad... dobrý príklad je zmrzlina. Že zmrzlina aj v tých dobrých bratislavských prevádzkach ona stala v 80-tych rokoch 1 korunu. Vždy 1 korunu. Tak dneska stojí 1 euro. 1 euro, ale podľa môjho názoru túto sezónu bude to možno, že euro 50. Hej? Takže ťažko sa mi odpovedať, že koľko 330 korun je dnes v eurách. Otázka, či to vôbec finančne vychádzalo, keď si musel takto náročne zháňať každú platňu. Či to nebolo skôr ako keby o tej prestíži a tak než o nejakom reálnom zisku? Je to tak. Tí ľudia, ktorí boli takí fanatici ako ja, ktorí chceli mať každú diskotéku, tam mať nové maxi single a nové albumy a chodili si ich kúpovať na tú burzu gramoplatní, kde som nechal niekedy 800-900 korún za to, že som si tam kúpil maxáče, tak akože mal som problémy s tým nejako finančné výsť, lebo v podstate to nebolo moc rentabilné, ale vôbec som tak vtedy neuvažoval. Ja som mal takú passion pre tú hudbu, že to bolo pre mňa úplne kľúčové. Je pravda, že aj v takom výbornom hoteli v CKM, čo bol proste top tých diskotek, tak ja keď som tam v 86. roku robil, áno, keď som tam v 86. roku robil disc-jockeya, tak ja si myslím, že som tam dostal, že 190 korún, akože za to moje osvedčenie disc-jockeya. Čiže to nebolo ani na tú jednu gramoplatňu. Mm-hmm. A to hovorím o špičkovom klube. Zaujímavá ma ešte, ty si to tam aj trochu viac rozvíjal vlastne v tej druhej knihe. Ako vlastne sa líšili diskotéky za socíku versus po revolúcii? Keď zoberieme nielen to, že aké sa tam veci púšťajú, možno aké bolo nastavenie tých ľudí, či sa vedeli viac baviť, menej baviť, či tam viac vznikali nejaké také rýchle vzťahy alebo menej, aké to bolo? Myslím si, že tie zmeny boli medzi 80. a 90. rokmi pomerne fundamentálne a dramatické. Ale pokiaľ sa pýtaš na to, že ako sa tí ľudia bavili, tak veľmi, ja som odohral akože niekoľko stoviek tých diskotek, čiže hrozne veľa mám skúseností z toho a musím povedať, že
Tí ľudia sa bavili výborne aj v 80. a v 90. rokoch. My sme mali ako DJ veľké šťastie na to obdobie odhliadnúť teraz od tých vedľajších vecí, ktoré sa diali najmä v 90. rokoch, že ľudia tu na Slovensku sa bavili výborne. Tí ľudia sú spoločenskí, tí ľudia sa chceli baviť. Nikdy nebol problém naplniť parket, hlavne keď ste mali ten feeling a vedeli ste, čo hrať. Čiže ja si spomínam na to výborne. Ale tie rozdiely boli dramatické, že v 80. rokoch teda ja som síce povedal, že som nikdy nehral tých 70% tých kôd tej nejakej socialistickej hudby, ale vždy tam nad vami vysiel nejaký Damoklov meč, že tam prídu nejakí kontrolóri, zoberú vám osvedčenie alebo vás nebude zábru. Takže to bolo trošku taká nesloboda v tom, že hrať a byť stále pripravený, že tam niekto príde z nejakej komunistickej organizácie a vám to spočíta, že tam púšťate americkú hudbu. V 90. rokoch toto všetko bolo preč, mohli ste hrať čo chcete, chodevali sme si nakupovať gramoplatne, už nie na burzu gramoplatne, ale tu na do susednej Viedne, kde bol obrovský výber, kde sme našli plno obchodov, aj undergroundových obchodov, kde sme si kupovali výbornú hudbu. A v tomto smere to bolo výborné. A je pravda, že aj v 90. aj v 80. rokoch sa ľudia tu bavili úžasne. Keď to porovnáš, ja viem, že ty hrávaš všade možne a ja teda som navštívil diskotéky už v rôznych krajinách, tak mám nejaké tipy, ale ty si samozrejme na to oveľa väčší odborník, že kde máš pocit, či sa to dá tak paušalizovať, že ktoré národy sa tak vedia dobre baviť? Tak zase ja nie som taký, aby som sa dával za nejakého Davida Getu, že chodím po svete, ale je pravda, že ja robím napríklad DJ-a pre americkú ambasádu, ktorá tu pôsobí vždy raz, dvakrát do roka pre neho nejaký vianočnú party a tam príde 90 tých ľudí, čo tu pracujú na americkej ambasáde, všetci sú Američania a tí ľudia sa bavia perfektne. Tí ľudia vôbec nikdy nechodia si pýtať, žiadne request. Tí ľudia sa proste bavia a jednoducho mám takú skúsenosť, že tí Američania sa chcú baviť. Teraz som bol niekoľko týždňov na dovolenke v Mexiku, na tej časti, kde je Pacifik. Nás tam pozvali naši kamaráti tiež zo Spojených štátov a boli sme tam na nejakých party. Aj v takomto veku sme sa boli s manželkou pozrieť a takisto tí ľudia, tí Mexičania, ale aj tí Kanaďania, Američania sa bavia perfektne. Čiže ja si myslím, že ja mám dobrú skúsenosť, aj ľudia v Čechách sa bavia výborne. Akože ja, ty si sa ma pýtal na tie diskotéky, ja som urobil samozrejme najviac diskotek v Bratislave a ja si na to spomínam výborne, čo sa týka toho, že tí ľudia sa výborne bavili. Mm-hmm. No, máme takú skúsenosť, že kdekoľvek akože sú Slováci, ale mám pocit, že paradoxne Taliani sa vedia baviť, ale aj Nemci. Že vždy, keď sme boli v nejakej takej medzinárodnej skupine, že tak tieto tri národy nejakým spôsobom to ťahali až do skorého rána. Ty si ale hovoríš, že stále na tebou vysel Damoklov meč. V knihe popisuješ zaujímavý zážitok so Štebákom. Tak povedz nám, že ako sa to celé stalo, ako si sa dostal do situácie, že si bol vypočúvaný Eštebe kvôli hudbe. To je pravdivá príhoda. Ja som v roku 1989 bol študent vysokej školy, mal som 21 rokov. To znamená, že vôbec by som sa nechcel dávať do role nejakého disidenta, alebo ja som ani nikdy disident nebol. Ale je pravda, že už v prvej knihe som opisoval bizarnú, ale skutočnú príhodu, ako nás zobrali z futbalového štadióna, keď sme sa začali zhovárať s fanúšikmi Evertonu a zobrali nás, že čo tam vôbec s kým komunikujeme a prežili sme pomerne ako mladí tínedžeri nepríjemnú noc, kde nás vypočúvali. A v tej druhej knihe opisujem reálnu príhodu, ktorá sa mi stala, vidím to ako dnes. Išli sme s kamarátom, spolužiakom z gymnázia v električke číslo 5, neviem, či taká ešte dnes chodí, z obchodnej ulice do Rače, kde sme bývali. A zhovárali sme sa, bol rok 86. A zhovárali sme sa o takých veciach, ktoré boli adekvátne tomu nášmu veku. To znamená, že kto bude prvý v americkej hitparáde, aké tenisky nosí Madonna. Proste adekvátne veku 16-ročných chalaňov. A keď sme vystupovali v Rači na Konečnej, tak sme vystúpili a za nami proste prišiel človek a povedal, že chlapci, pôjdete so mnou. A my, že tu je nejaký fór. On sa normálne legitimoval, štátna bezpečnosť. Zobral nás do pristaveného autoznačky Žiguli. Odviezol nás na niekde... Ktoré si nemohli ste utiecť? My sme normálne že špekulovali, že teraz, že toto je úplne nepríjemná situácia. Musím doplniť jednu story. Na tom krste tej mojej knihy bol ten môj spolužiak. A ten môj spolužiak mi povedal, že zabudol som v tej knihe dať jednu storku, tak využijem tento priestor. Mi sa páči. Predstav si, že my ako teda tí 16-17-roční chalani, my sme mali v igelitovej taške sexy časopisy nejaké, ktoré proste vtedy bola neuveriteľné zložité zohnať. A proste v 17 rokoch sme strašne zháňali, že kde by sme boli ako takíto chalani. A on mi hovorí, že nepamätáš si, že keď on nás už dával do toho žiguláku, takže my sme nevedeli, že s tým, že z toho bude prúser, lebo to sú západné nejaké sexy časopisy, že musíme. Takže on to vyhodil a vyhodil to do miestneho cintorína v Rači. Čiže to na cintoríne niekto našiel na druhý deň proste igelitovú tašku s porno časopismi. No a my sme si sadli do toho auta
A tu sme teda už sa trochu báli. A zobral nás tento človek, asi 30-ročný, na Februárku, to je dnešná Račianska ulica, kde sídlila polícia. A ona sa tam zobrala, jak ten človek došiel do tej svojej kancelárie, bolo to vo večerných hodinách, a on sa úplne zmenil, tá jeho podstata, začal byť proste úplne vulgárny, používal proste slovník šialený. A strašne nás strašil, že viedli sme imperialistické keci, vyletíme zo školy a ja neviem čo, a že proste, že to má nahraté, čo on reálne tam mal nejaký diktafón. Takže on nás tam úplne vystrašil a nevedeli sme, čo bude. Veľmi som sa bál, že dojdem, že ma vyhodia z toho gymnázia. Ale ten môj kamarát bol taký odvážnejší ako ja a začal proste akože sa tak prestať báť. A to znamená, že začal sa ho pýtať, že prosím vás pekne, že jakého priestupku sme sa my dopustili, že tu po nás idete, veď sme nič neurobili a tak. No a ten policajt nás najprv strašil, že nás dá zavrieť a neviem čo. Ale ten chalan mal takú jednu výbornú vec, že jeho otec... To bola realita, hej? Nevymyslel si to. Nie, nie. Ten jeho otec, reálne, lebo ten jeho otec bol môj veľmi blízky človek, on bol jeden renomovaný lekár, ktorý niekoľko rokov pôsobil na Kube a bol osobný lekár Fidela Castra. A tým pádom ten chalan mal, on toto tam vyťahol na toho policajta, že chcem volať s mojim otcom, ktorý je mimochodom, a keďže to bol komunizmus, tuhý, Fidel Castro, obrovská personalita v tom období, tak ten eštebák trochu cúkol, odišiel a nechal nás asi 10 minút tam samých. A potom čo prišiel, myslíš, že išiel, čo sa dialo, či niekde volal, alebo... To sa môžeme len domnievať, ale ja keď tak spätne uvažujem, za čo by nás ten človek tam mohol, vieš, lebo my sme napríklad, ja úprimne priznám, že politiku sme vôbec nepreberali v tej električke. My sme naozaj len hovorili také tie veci, ktoré boli nám adekvátne, že kto vyhrá americkú hitparádu, kto je teraz prvý v britskej hitparáde a také blbosti o teniskách a o oblečení, také, čo nám vtedy v tých 16-17 rokoch chodili v hlave tie myšlienky. Hej, len ja som, keď som to tak čítal, tak som bol tak myslel s vami, že ako muselo človeku riadne lepiť, že takýto človek reálne môže spraviť tomu druhému zo života peklo. Presne, my sme boli takí vyziabnutí, obidva disc-jockey, chalanie, music lovers, akože úplne mimo všetkých vecí takých nejakých násilných a odrazu tam prišlo v úvodzovkách hovado, ktorý na nás pustil vulgárny slovník a vyhrážal sa nám. Čiže my sme z toho boli akože poradne vystrašení, a hlavne ja. Ako to potom vyzeralo v tých diskotékach tesne po revolúcii? Kedy nastala nejakým spôsobom tá privatizácia týchto podnikov a ako sa hralo v tomto období? To som mal to najlepšie obdobie, že som mal proste 22 rokov a veľmi mi to išlo. Robil som v tom Jaltabare v 90. roku, kedy padol ten režim. A to bol stále, že reštaurácia je jedálne. Čiže už to tak začalo upadať, lebo už to bolo taký štátny podnik, ktorý zrazu do toho menej investoval, trošku sa to začalo rozkrádať. A v okolí začali vznikať prvé súkromné krásne diskotéky, kde bol nový interiér, takže, nové svetla. Takže tie najlepšie diskotéky, ktoré boli, nevznikli konverziou z tých štátnych, ale vznikli ako keby na zelenej luke? Áno. Ja si spomínam na také diskotéky, ako boli, že Bocaccio, Nightclub Dimitrovec a Queen's Pub, Charlie's Pub, to boli všetko nové priestory, čiže to nebolo také, že by sa to niečo... A keď sa niekto pokúsil, napríklad v hoteli CKM, sa pokúsili v 90. rokoch to urobiť, ale to nikdy nemalo už porovnateľné. Je to už preto, že tí ľudia tam napríklad, že nechceli chodiť, že videli ten interiér a tak, že proste aj keď tam dáš tam dobrého DJ-a, neviem čo, tak proste, že ľudia už chceli ten socializmus nejakým spôsobom hodiť za hlavu aj smerom k tomu západu? Áno, treba si uvedomiť takúto vec. Keď hovoríme o hoteli CKM. Hotel CKM, o ktorom som opisoval aj v prvej knihe, že bol podľa môjho názoru najpopulárnejšia diskotéka v Bratislave. Akože výkladná skriňa, najlepší DJ, najkrajšie baby, proste len ľudia, ktorí mali už 4 západné autá, dostať sa tam bolo prakticky nemožné. Čiže vychytené. A v 90. rokoch sa tohto štátneho hotelu zmocnili napríklad Dyničovci, ktorí hneď z jednej tej prevádzky urobili bordel, hej, proste, a z druhu chceli oživiť diskotéky, dokonca oslovili aj mňa, ale to už tí ľudia vedeli, že je tam nebezpečno a že proste tí ľudia tam proste okrem toho aj dealujú fet a že proste je to nebezpečné tam chodiť. Čiže to stratilo to čaro. Oni sa to pokúšali udržať, ale to bola už len taká nostalgia. To už nikdy sa nedostalo do tých dimenzií, v ktorých to bolo v 80. rokoch. Mm-hmm. No a potom, keď teda začali tieto súkromné projekty, tam to ako išlo? Zo začiatku výborne. Spomínam si na takú diskotéku, že Ricardo, ktorá sa otvorila pod hlavnou stanicou, tam stali davy ľudí, aby sa dostali dnu. A potom prišiel Nightclub Dimitrovec, o ktorom rád hovorím. Taká tá najväčšia diskotéka. Mal kapacitu niekoľko stoviek ľudí, možno tisícku. Boli tam lasery v 92. roku. Bola tam výborná svetelná zvuková technika.
výborní DJ, ktorí z vinylových platní tam hrali akože úplne klubovú hudbu, vtedy bežalo techno, tak sa tam hrálo, hej, proste Two Unlimited a všetky tie veci, ktoré začali ísť, akože elektronická tanečná hudba, toto tam hrali, chodili tam neuveriteľne vyzerajúce baby, hej, ktoré tu boli. To, ja si to dobre pamätám, tie baby sa potom stali Miss Slovenska, hej. Tam chodila Silvia Lakatošová a podobne. Čiže títo ľudia a chodili tam akože z celého okolia, to znamená, že aj z okolia Bratislavy a piatky, soboty tam boli neuveriteľne natrieskané a absolútne vychytené. Vyzeralo to tam podľa môjho názoru jak na západoeurópskej diskotéke. Odrazu, na začiatku 90. rokov. A to bolo teda to zlaté obdobie, kým sa toho ešte nechytili tie mafiánske skupiny? Aká tam bola zhruba doba, kedy to začalo prituhovať z tohto hľadiska? A tiež hovoríš dobre, lebo podľa môjho názoru v 90. rokoch to začali najprv takí nadšenci si otvárať tie diskotéky a takto, čo si ja spomínam, ale potom sa tam vlastne dostávali tí zločinci a tie mafiánske skupiny, ktoré začínali týchto slušne, so slušným úmyslom prichádzajúcich podnikateľov vydierať. To znamená, že tí chalani, ktorí tam nakúpili do toho nightclubu Dimitrove, ste lasere a tie neuveriteľné reproduktory a stále snaže, odrazu tam im proste zaklopali na dvere nejakí zločinci, ktorí povedali, že budete nám platiť výpalné. Podľa môjho názoru to veľkú časť tých podnikateľov totálne demotivovalo. Koniec koncov tie diskotéky, o ktorých som aj hovoril, typu Ricardo alebo nightclub Dimitrove alebo Bocaccio, oni po pár rokoch zanikli. A myslím si, že jeden z tých dôvodov, pre ktoré to zaniklo, bolo to, že jednoducho tí ľudia to nezvládali platiť výpalne 100 000 mesačne a plus prevádzkovať tie kluby. Čiže všetky tieto kluby mali krátke trvanie a to z toho dôvodu, že tu vzniklo to bezprávie, najmä v tom roku 93-94, keď tu naozaj bolo, spomínam si na to, že tu vlastne som sa ani nemal kam obrátiť, keď tu bol nejaký problém v bare. Nikto mi nedošiel pomôcť, volali sme na políciu, tí to neriešili, neprišli, keď prišli sa otočili pred barom. Čiže my sme boli úplne vydaní na pospas s tým zločincom. Našou jedinou možnosťou ako ľuďom, ktorí sme podnikali v oblasti zábavy a nočného života, bolo sa s tými zločincami dohodnúť a platiť im peniaze, aby vás nechali žiť a aby vás nechali podnikať. Ale bolo to veľmi zložité a akože viem, že to asi to nie je úplne v poriadku, keď vám nič nezostávalo, len sa nejako dohodnúť s týmito hrubokrkými ľuďmi. No a v čom bol teda rozdiel ten, že vy napríklad v Charlie's Pube to skončilo niekedy, alebo ty si tam končil v roku 2000, no. Tak som si to dobre pamätal. Čo bol ten rozdiel, že ten Dimitrovec, dajme tomu, zanikol, ale vy ste akože čo, že ste mali lepšiu dohodu, no, alebo vedeli ste si nastaviť proste tie hranice? Myslím si, že Charlie's Pub fungovala aj preto, lebo lokalita, veľmi dôležité. O tých kluboch, ktorých som hovoril, ako napríklad ten spomínaný nightclub alebo Bocaccio, to boli na periférie. Jeden bol v Petržalke, jeden bol nightclub Dimitrovec na Nobelovej ulici úplne mimo, ale Charlie's Pub, ktorý bol vedľa hotela Kiev, bol v úplnom centre mesta, čiže mali sme napríklad to, že sme tam mali 40-50% zahraničná klientela. Tí ľudia, ktorí chodili, tí turisti, ktorí chodili do Bratislavy, ktorí sa ubytovali v tých hoteloch, tak oni to ľahko našli, kdežto ten nightclub Dimitrovec bolo zložitejšie, tam chodili väčšinou len lokálni ľudia, ktorí to poznali. Takže dlhodobosť prežitia toho Charlie's Pubu pripisujem aj dobrej lokalite v úplnom centre mesta. No ale v zmysle tomu, že či vás tí, aby vás tí mafiáni tak, respektíve, aby tá ich činnosť nebola taká, že aby odradzovala tých ľudí, to ste ako docielili? No to som sa na tom veľmi významne podielal posledné 4 roky ja, kedy už som menej robil disc-jockey a s tým môjim rakúskym partnerom som sa snažil tú krčmu manažovať. A ja som proste si vtedy tak dal, že som sa normálne stretol s tými najvýznamnejšími zločincami, ktorí vypalovali tie podniky. A ja som S kým konkrétne? No to bolo, nás Charlie's Pub mali polovičku obdobia Dyničovci, bratia, a polovičku Takáčovci. A ja som sa s tými stretol raz s tými, a najmä v tom druhom období, lebo s tými Dyničovcami, to som ešte bol len dižďoké a hlavne by som si ani netrúfol s tými ľuďmi ísť takto komunikovať. Ale potom, keď tam prišiel ten Jano, takáže tá partia, tak ja som si s nimi normálne sadol už ako manažer a povedal som, že ja vám môžem platiť za výpalnú len takúto sumu, lebo keby ste chceli odo mňa viac, tak ja ten podnik zajtra zatvorím, lebo mne sa to neoplatí otvoriť. Bolo to odo mňa úprimné, možno že trochu odvážne, ale tí ľudia už vtedy v roku 99 už uvažovali, že no počkaj, tak keď budeme na neho tlačiť, tak on to zavre. A my by sme to aj zavreli, lebo sa ti to jednoducho neoplatí, na čo to otvoriť, keď vlastne z toho nič nemáš, lebo ti zoberú tú tržbu hen tí ľudia. Tak ja som im povedal nejakú sumu, dajme tomu 120 000 mesačne, a oni že chcú 200, a ja že viete čo, že keď chcete 200, tak ja ten podnik neotvorím. Takže sme sa dohodli na nejaké také sume, ktorú som vedel si tak vypočítať, že toto vieme dať, lebo proste toto je v pohode, lebo ten podnik výborne fungoval. A to sme tým ľuďom dali a okrem toho sme sa vedeli uživiť aj my. Uh-huh.
Ty si tam spomínal takú scénu, kedy vlastne jedna tá skupina nahrádzala druhú, vlastne mali o to záujem Takáčovci, vy ste im vlastne povedali, a došlo tam k stretu tých mafiánskych bosov, myslím Robo Dynič a Jano Takáč. Opíšeš nám to? Áno, to bolo presne zhruba v polovici toho obdobia, kedy prišli za mňou Takáčovci, ale aj mes ešte tam figuroval ten môj rakúsky šéf, že oni chcú byť naša security, vypalovať. A ja som povedal, že ale veď nás vypalujú túto Dynič. To je dosť také vtipné, vieš. Ty to berieš tak prirodzene, ale nebaj sa. Ale. Ja viem. A oni povedali, že ale my sme tá lepšia spoločnosť. A ja hovorím, vieš čo, že oni sem o chvíľku prídu, tak bolo by dobre, keby ste si to vy vydiskutovali, že nám je to jedno, my tú sumu nejakú, ktorú dávame, nám je to jedno, komu tu dáme, ale my proste chceme mať hlavne tú pokoj. No a potom tam proste tí Dyničovci prišli v počet 30 mužov a do toho sa pozbierali tí Takáčovci v obdobnom počte, všetci vyzbrojení od hlavy po pety a mali tam proste tú diskusiu, keď to kruhu predčali s pavom na takom prilahlom parkovisku, boli tí ľudia vo večerných hodinách a ten Edo Dynič komunikoval s tým Janom Takáčom. Oni boli v strede kruhu. V strede kruhu. A z jednej strany ich chránili tí jedni a z druhej. A tam proste oni debatovali. Ja som sa len tak ako cez to sklo pozeral, čo sa tam deje. To vidíš podľa mňa len v mafiánskych filmoch dneska, že to je neuveriteľné. A potom tam pridávam aj tú story, ak tam prišli tí policajti. Že niekto tam z tých okolitých ľudí, ktorí tam bývajú niekde v priestoroch Špitalskej ulice, zavolal políciu, ja nevieme kto. Iba jednoducho tam prišla autoznačky Škoda Favorit s dvoma mladými policajtami, ktorí tam vystúpili, lebo niekto ich zavolal, že rušenie nočného kľudu. A tí dvaja policajti, to je true story. Dvaja policajti, úplne mladí, vystúpili a prišli tam a teraz videli tam stať týchto asi 60 najnebezpečnejších ľudí v krajine, ktorí tam proste medzi sebou komunikovali, ale len komunikovali, tam neboli žiadne rytky. A jeden z tých policajtov len proste prišiel za jedným z tých, bol to Robo Dynič, a niečo sa ho išiel iba pýtať a to som normálne videl, že ten Robo Dynič, on tomu policajtovi ani nevenoval pohľad, on mu chytil čapicu, hodili na zem a vulgárnym spôsobom, ktorý tu nechcem hovoriť, ho poslal preč. A tí policajti sa pozreli na seba, zobral si zo zeme tú čapicu, sadli do toho favoritu a zmizli odtiaľ preč. V takejto krajine sme žili. Ako to nakoniec dopadlo? Dostal to teda Jano Takáč, ten podnik, a myslím, a uvoľnili im nejaké iné lokality? Podľa môjho názoru, to, keď si to dobre spomínam, tak toto stretnutie dopadlo tak, že to naďalej mali Dyničovci, ale za 3 mesiace Dyniče zastrelili. A za ďalších 5 mesiacov zastrelili druhého Dyniča. A nakoniec to skončilo tak, že posledné 2,5 roka Charlie Spabu už boli, sme vypalovaní Takáčovcami. Uh-huh. Ty si aj tam spomínal, že oni vám vlastne tých biletárov, alebo security, alebo ja neviem, biletárov, asi keď si ich najmete vy, tak keď prídu hrubokrky, tak to asi tak nenazývate, že vám tam dávali. No a bol veľký problém ten, že to boli ľudia, ktorí sa, neviem, ako by som to povedal, nemaznali s tým, že či vám ako keby aj toto... Či to bolo pre vás dôležité, že aby nebyli zbytočne ľudí, aby to... Že to bolo pre mňa vlastne... fundamentálne dôležité. Pre mňa osobne. Ja som proste sa desil z toho a ja dodnes, vieš, ľudia ma tlapkajú po pleci a že DJ z Charlie's Pubu, ale ja sa tak trošku vždycky hambím, lebo tam toľko nevinných ľudí dostalo bitku a ja to vnímam aj trošku ako svoju ostudu, lebo som ten podnik manažoval a jednoducho som tieto veci nevedel ustriehnúť, lebo sa to nedalo. Ale k tvojej otázke, áno, veľmi sa mi darilo aj s Dyničovcami, aj s Takáčovcami dohodnúť to, že som osobne sa snažil požiadať tých ľudí, aby mi tam dali čo najslušnejších, lebo občas mi tam akože prišli mi tam tak zle vyzerajúci ľudia v teplákoch, že som hneď volal tomu Janovi, že prosím ťa, že nemôže mi tam nejakých takých slušnejších ľudí, a keďže ich bolo hrozne veľa, tak vždy mi našiel nejakých takých, ktorí kvázi boli trochu príčetní, že som vedel, že to akože nebudú mi tam len tak byť nevinných ľudí. Čo sa do určitej miery mi potom v závere posledné 2 roky darilo, že už sa tak trošku aj tá spoločnosť kultivovala a už aj tí biletári sa tak, ale to bolo vlastne aj preto, lebo ja už som nebol DJ, okay? Už som si tam vychoval DJ-ov a ja keďže som tam bol manažer, tak ja som počas tých silných dní, piatky, soboty, štvrtky, keď boli party, koncerty, tisícky platiacich ľudí, tak ja som tam bol hore, kde tí ľudia vchádzali a kde boli tí security a ja som to tam čekoval. A oni, aj keď som teda takýto chudý, a to, tak tým, že som bol manažer a že som mohol zavolať tomu Janovi Takáčovi, že jeden tvoj človek zbil nevinného človeka, on ho vymenil. A tí ľudia tam hrozne chceli byť, lebo to bola prestíž byť v najnavštevovanejšom klube, plus tam balili tie baby a podobne. Čiže oni tam veľmi chceli byť. Takže keď som tam bol, určite im to vadilo,
Ale na druhej strane mne to bolo jedno a podstatné bolo to, že sa tam podľa mňa trošku minimalizovalo to násilie, že tam proste prišli nejakí opití Angličania a títo blbci ich tam hneď zbili. Čiže keď som tam stál, tak sa to nedialo. Vieš povedať, takže ktoré také tie vychytené podniky patrili akej skupine v tom období? Ja neviem, ja som tak bol blokovaný iba na tie kluby, kde som hrával, že Queen's Pub a Charlie's Pub. Pub mal kto? Tiež Diničovci? Áno, to boli tí istí, oni to mali vlastne spolu. Ale vieš, tu boli také podniky v centre mesta typu Laverna, kde to mali nejaké ľudia, proste od Jožka Súrovčíka. Ale zase akože ja som sa tam nejak moc nezaoberal. A viem, že aj potom boli nejaké také podniky, ktoré vznikali v Lamači a podobne, kde zase bola nejaká ďalšia skupina, ešte dodnes aktívna. Čiže ja som to len tak videl, že to tam je, ale nikdy som sa o toto nejako nezaujímal, ani som do tých podnikov moc nechodil. Mm-hmm. Možno by to ani nebolo úplne bezpečné z hľadiska týchto konkurenčných vecí a tak. Kedy toto skončilo vlastne, toto obdobie? Že kedy ste sa mohli nadýchnuť v úvodzovkách ešte ako keby inak? Že skončilo takéto mafiánske pokrytie vašich podnikov? Ja si myslím, že sa to začalo kultivovať príchodom tej Dzurindovej vlády v roku 1998. Že, nehovorím, že zo dňa na deň. Ale odrazu sa to začalo tak kultivovať a v období milénia alebo v roku 2001 už to bolo naozaj že veľmi kultivované. Dokonca sa mi tam zdá, že už nám normálne tí výpalníci, v tomto prípade Takáčovci, že oni mi normálne vedeli vystaviť faktúru, že sú SBS. Čiže my sme si to normálne dávali do daňového účtovníctva. To nebolo jak predtým, že v igelitke mu dá 200 litrov. Zrazu proste to bolo, že normálne to vedeli vyfaktúrovať a tak sa nám celkom dobre podnikalo, ale tak ako som písal v tej prvej knihe, tam sa potom udiali tie veci a hlavne tu prišla už taká jedna nová, veľmi militantná skupina v Bratislave z časti Lamač. A ako sa volali? Píťovci. A vtedy som zistil, keď som ich videl v jednej akcii. Oni chodili taký tých maskáčoch a hamre a neviem áno, čo. Áno, považujem to za niečo neuveriteľné. Aby proste jedna krajina, ktorá bola v centre Európy, sa diali také veci, že v Alparku proste išlo 17 maskáčoch oblečených ľudí a proste tí ľudia im ustupovali z cesty. Proste je to proste tak bizarné, že moja mysl to nevie ani uchopiť. A keď som ja už videl tieto situácie v roku 2001, lebo títo ľudia už tedy figurovali. A videl som aj to, ako prišli pred Charlie's Pub a zbili tam niektorých týchto ľudí, lebo títo ľudia boli extrémne silní a militantní, chodili na tých Mercedesov G-čkách, tak som pochopil, že v tomto biznise už ale že vôbec nemám čo hľadať. A išiel som z neho čo najrychlejšie preč. Čiže sa to naopak ešte zhoršilo v tým príchodom Píťovcov. Hej, strašne sa zvýšila tá, lebo vieš, tí ľudia, keď sme sa bavili o tom tutím a o týchto ľudia, to boli takí jednoduchí, primitívnejší ľudia, takí vágoši, ktorým ste zapchali pusu tým, že ste im dali nejaké peniaze. Odrazu tam prišla veľmi sofistikovaná skupina militantných ľudí a ja som zistil, že ja s týmito ľuďmi už nechcem ani komunikovať. To znamená, že som vedel, že toto nie je. Veľmi som to intuitívne cítil, že mám z tohto biznisu ísť preč. A rozhodol som sa aj s tým pánom, ktorý nám prenajímal cez Ministerstvo kultúry ten priestor Charlie's Pub, že to zavrieme, lebo už ako už ja som nechcel komunikovať s týmito ľuďmi ďalej. Stačilo. A finančne to nebolo už vtedy zaujímavé až tak? Lebo to je silná motivácia, vieš, do veľa vecí sa ľuďom nechce, ale keď to zarába. Zaujímavé bolo, že ten pán, ktorý mi celé tie roky prenajímal ten podnik, bol taký, že veľmi bol rád, že má z toho nejaký dobrý biznis. A keď prišlo k tomu, že som mu hovoril, že čo sa tam deje a že sú tam tieto militantné skupiny a tak povedal, že áno, že už to, že poďme od toho. Že ani on nechcel, že ako za každú cenu robiť biznis. A jednoducho, a zase musím priznať, že v tom roku 2002 už akože podľa môjho názoru to nebolo také lukratívne ako v roku 95. Už to podľa mňa tak 30% išlo biznisovo dolu. Už bolo viacej klubov, už tu bol Harley Davidson, už tu boli ďalší kluby. Koniec koncov, keď som zatváral Charlie's Pub, už bol otvorený, že Polus. Vieš, ako obchodné centrum, to predtým vôbec 90. rokoch nebolo. Čiže už tí ľudia akože chodievali aj niekde inde, už sa to tak začalo. A už mi ten Charlie's fungoval iba piatky, soboty. Takže už som akože nemal nejakú veľkú motiváciu. Ale mal som tam hlavne to osobné, o čom som povedal, že už som sa naozaj nevedel s tým stotožniť, že by som sa tam dohadoval s týmito ľuďmi o niečom.
Keď hodnotíš dnes diskotéky, ktoré vidíš či už v hlavnom meste alebo aj niekde inde, je to ešte dobrý biznis? Alebo kvality a výťažnosť toho biznisu ako vy v tých zlatých časoch, možno v druhej polovici 90 alebo celé 90. roky už to nikdy nedosiahne? Môžem na túto otázku odpovedať iba sprostredkovane, pretože ja už nechodím po diskotékach, ani nerobím DJ-ky v kluboch, ale veľmi často komunikujem s mladými DJ-mi, ktorí sú veľmi dobrí a ktorým mám pekný vzťah. A hovoríme, že je to už úplne iné a že tie ľudia sa zďaleka nebavia tak, ako sa bavili v 90. rokoch, kedy tam pustili Nirvana, oni vyliezli 700 ľudí na stôl. Hej. Proste to dnes už takže vraj nie je. A čo sa týka toho výnosu, myslím si, že veľký challenge pre tých ľudí bola tá pandémia covidu, kedy hrozne veľa diskoték, barov, reštaurácií a gastronomických prevádzok zahučal. To znamená, že tí ľudia, ktorí ešte dokážu dnes prevádzkovať reštauráciu alebo nebude aj diskotéku, tak majú môj obdiv. Takže neviem to posúdiť, nie som už dnes aktívny prevádzkovateľ diskotéky, ale myslím si, že tá pandémia im dala zabrať ekonomicky. Keď si tak celé to obdobie zoberieš, na čo z toho najradšej spomínaš? Dobrá otázka. Ja veľmi rád spomínam na to obdobie, keď som bol mladý človek, kedy ma úplne bavila tá hudba, kedy sa tam chodili tí ľudia baviť. Boli tam veľmi, veľmi milé situácie. Tam bola normálne, že eufória, jak sme tam hrali. Ja som tam s Karolom Kučerom urobil YouTube party. No vy ste vlastne prinášali niečo nové. Tak znova trendsetry. A proste sme tam urobili, neviem, YouTube party, kde došli proste tisíce ľudí a my keď sme tam hrali a tí ľudia tam takto skákali, to bolo jak... A YouTube, ja som myslel, že YouTube znamená... YouTube, a ja som myslel, že YouTube, lebo existovali aj také diskotéky, inak v jednej z nich som ja robil v Prahe, neviem, či niečo hovorí Klub Hviezda. Mm-hmm. Tak, je také, ale nepoznám. Hej, to bola taká vychýrená študentská, tak tam napríklad hrávali videoklipy. Mm-hmm. Čiže videodiskotéky. Video, hej. To bolo také zaujímavé, že aj, no ale počky YouTube party. No, takže ja si tak spomínam, že keď sme my v 2001 roku s týmto Karolom Kučerom, ktorý bol vtedy aktívny tenista, urobili, že YouTube party, lebo on bol taký milovník z videoprojekciou a tam prišli tí ľudia a tam takto skákali všetci a to boli úžasné veci. Tí ľudia na to dodnes spomínajú a ako, ja dodnes robím dižďokeja, že hrám 50-ky šielakým ľuďom a konec koncov, ja keď sa ich potom pýtam, že skade ste na mňa prišli a oni mi všetci tí ľudia, tí podnikatelia, tí biznismeni, tí ľudia z vlád, tí ľudia, ktorí sú konatelia firmy, oni mi hovoria, že my sme chodili do Charlies. Všetci tí lekári. Čiže oni si ma odtiaľ pamätajú, oni si na to pamätajú, pokiaľ tam teda nedostali bytku. Pamätajú pozitívne, lebo tá nálada tam bola výborná. Čiže... Áno, na tieto veci si spomínam úplne euforicky. To bolo úplne úžasné. Chodilo tam hrozne veľa západných turistov, ktorí mi hovorili, že také niečo není ani v Londýne. Tí ľudia boli úplne nadšení. To bolo všetko to fantastické. Samozrejme, že ten side effects sú tie veci, o ktorých sme sa zhovorili doteraz. Že iba ja si pamätám, čo sa tam dialo v tej nešťastnej kuchyni a čo som tam videl a potom som nemohol z toho 3 mesiace spať, lebo som tam videl, jak tam proste robili takú zlobu, o ktorej nechcem ani hovoriť. No to tam ešte, tú kuchyňu, ty si tam tu si v knihe spomínal, že ste tam mali nachystanú truhlu asi pre všetky prípady. Aké zážitky máš v tej kuchyne? Kuchyňa bol bizárny priestor. Bol úplne vedľa môjho stanovišťa ako dižďokeja. A keď niekoho ťahali do tej kuchyne, tak to bolo zlé. Kuchyňa bola nevyužívaná, lebo v tom podniku sa nevarilo. Čiže to bola kuchyňa z nejak predchádzajúceho obdobia, ktorú využívali tí ľudia iba na to, že si tam do tých sporákov nefunkčných odkladali zbranie, drogy, anabolika a tieto veci. Potom tam bol veľký mraziarenský box, kde už nebolo žiadne mäso a nič, kde len proste zatvárali ľudí, ktorí boli neposlušní a tam ich proste trošku zmrazili. A potom tam bola truhla, ktorú sme kúpili v nejakej pohrebnej službe na jednu house party a ktorú využívali tí ľudia na proste všelijaké veci, akože úplne bizárne. Čiže v tej kuchyni sa diali veci, ktoré... To sú fakt len veci vo filme Pulp Fiction. Že proste tam som videl také šialené veci, aj humorné, ale väčšinou akože hrôzostrašné. Pretože keď oni niekoho vtiahli do tej kuchyne, tak sa oni na ňom vybúrili. Už som to spomínal, že tí ľudia hlavne podľa mňa, oni preto boli takí agresívni, lebo všetci fičali na tých anabolikách v tom období 90. rokov. Tí bilotári boli všetci z tých fitness centier, všetci boli nabuchaní, ale to preto, lebo každý, pred každou akciou, viem tam jeden môj kolega, jeden biletár, ktorý sa volal Peťo a ktorý mal 3 semestre z medicíny, tak všetkým im tam proste píchal tie anabolika do tých zadkov, oni si stiahli tie tepláky a tých disciplinovania. No a potom si na to dali tie whisky a potom boli úplne neovládateľní tí ľudia a robili tam to zlobu. Spomínal si tam aj jednu takú dosť rozostrašnú historku, neviem, či to nesúvislo aj s tou kuchyňou, že vlastne niekto sa tam hral na falošných biletárov a skoro prišiel o život. Myslíš si, že naozaj? Povedz to teda našim divákom v komplexite a
podotázka je, že či si naozaj myslíš, že by prišli o život. To je dobrá otázka. Ja toto presne si pamätám na tých troch chlapcov. To boli takí ľudia, typológia ty. Že takí úplne slušní ľudia. A ja nechápem, kde sa to v tých chlapcov vybralo. Nejakí študenti vysokej školy, oni si tam normálne, že idú si zarobiť, tak tam prišli v sobotu o pol 8. Do Charlisu, hej? Do Charlisu. Postavili sa tam proste na bránu, ešte keď tam len prichádzali prví hostia a začali, že dobrý deň, že 30 korún vstupné. A ja som tam prišiel ako manažer toho podniku, oni to pýtali odo mňa. A ja, že aha, 30 korún, výborne. Tak som im dal 30 korún, išiel som do tej kancelárie, zatelefonoval som tým biletárom, že chlapci tu vyberá vstupné nejakí cudzí ľudia. To bola pre tých biletárov taká potupa, že niekto tam toto robí. Že oni tam proste do 5 minút došli, tí chlapci utekali dole a asi sa spamätali, že čo to proste vyviedli. A tí biletári proste akože už ich tam mali. A v tej kuchyni? Nie, to nebolo. To bolo ešte zavreté, bolo o 8 večer. No ma ich zobrali do toho priestoru, takého baru, ktorý sme mali, kde bola moja kancelária. Ja som to našťastie všetko videl. A bol som najprv nahnevaný na tých troch chlapcoch, ako chcel som, nech ich odtiaľ vyhodia, nech to už nikdy nerobia. Ale videl som, že oni to zobrali úplne zle a tí chalani by dopadli strašne zle. A potom opisujem v tej knihe, že normálne ten jeden z tých chlapcov sa na mňa pozrel a on, že môj otec je otorinolaryngolog, vy k nemu chodíte na proste na akupunktúru, že on vám rieši. A to bola pravda. Ja som fakt chodil takom na Bezručovú ulicu niekdejšej nemocnice jednému takému a ja hovorím, že ukážem občiansky. On mi ukázal a naozaj sa tak volal. A ja, že chalani, že pustite ich. A oni, že ne, že tí ľudia tu už skončili. A ja akože tým, že som mal ten vplyv ako manažer, tak som proste ich presvedčil, že tak oni ich len tak akože vyfackali a pustili ho ťa von. Ale ja ani neviem si predstaviť, čo by s týmito ľuďmi bolo. Lebo ich strašne to tých biletárov nahnevalo. Išlo tam niekedy v tých kluboch aj doslova, že o život? Tak išlo tam denne o život. Ako keď som tam bol, dokonca tam prišiel človek o život. A ako, diali sa tam tak to proste, pri nejakej bitke? Diali sa tam proste šialené veci a to sú... To sa do knihy nedostalo, myslím, táto bitka. Do knihy číslo 1 som napísal, že jeden z tých dôležitých aspektov, pre ktorý som zvýcoval z toho biznesu, bolo to, že v roku 2001 tam proste počas Vianočných sviatkov, ale to neboli biletári, proste stála sa tam vražda. No proste, že tam niekto niekoho pichol s nožom a ten človek tam zomrel rovno v tom Charlise. A vtedy som už ako vedel, že tak počkej, s týmto už to už stačí. Hej? Lebo to už nebolo, že skryté v kuchyni, ale to už keď niekto v strede tanečného parketu niekoho prepichne, tak to už je akože silné kafičko. Takže som si povedal, že toto už ďalej asi nechcem takto tam fungovať. Ale viac vražd sa tam neudialo, ale je pravda, že niektoré tie bitky, keď sa tam konali, tak proste boli hrozné. Nechcem to ani spomínať. Poďme na možno krajšiu časť. Ty si spomínal, že aj ako DJ, že si si užíval takú, veľmi otvorene to tam píše, že si si užíval takú náklonnosť možno žien, že si bol ako keby taká hviezda. A ty si mal tuším od 21 rokov, si mal partnerku a syna. No. Ako sa ti podarilo vlastne zostať, teda aspoň podľa tvojich vlastných slov, verný, keď každú noc alkohol a toto? Bolo to. To musela byť celkom slušná rehola. Takto. Píšem o tom v prvej knihe, je to veľmi osobné. A musím priznať, že sa mi nejaké veci aj prevalili. A moje manželstvo bolo v troskách. To znamená, že je to len na nejakej veľkej láske, ktorú máme medzi sebou s tou mojou manželkou a na tom, že mala proste ku mne nejaký súcit a to, že mi to odpustila všetky tie veci. Netvrdím, že som bol proste nejako, že brutálne promiskuitný človek, ale rozhodne sa mi tam nejaké veci udiali, ktoré sa mi postupne prevalili. A tým, že vieš, ja som v tom bare a aj keď som bol ten DJ, tak som tam aj pil a proste vieš, proste ako nebolo to úplne v poriadku s tým mojim životom. Takže som vlastne v tom roku 2000, 2001, 2002 mal aj veľmi ťažkú takúto manželskú krízu, z ktorej som sa dostal a vlastne celá tá kniha bola aj o tom, aby som sa z tohoto všetkého nejako, ja neviem, ako by som to nazval, proste chcel som tú kapitolu nejakou formou uzavrieť. Priznávam, napríklad aj v tejto druhej knihe o tom píšem, nechcem sa vyviňovať, ale naozaj to tak je, že ja sa už do toho obdobia tých 90-tych rokov, čo som žil, ten povrchný život, proste plný alkoholu, DJingu, dievčat a celého toho, ja sa tam neviem dnes už ani dostať. Je to pre mňa ako keby iná inkarnácia. Tiež som to písal, že Mekyš Birka, nebohy mi, hovoril to isté, že on v 70-tych rokoch išiel hrať niekde na loď do Norska, mal tú polročnú dceru, on ju nevidel 7 mesiacov a bol niekde preč, ani nič. A on mi hovorí, že
mi vrával, ešte keď žil, že on si to nevie ani predstaviť, že kde mám vtedy hlavu. A ja mu hovorím, že ja mám to isté. Že ja som sa v 95. roku zobral s kamošom, išli sme na Floridu a tam sme sa proste flákali, popíjali a ja som tu nechal rodinu s dieťaťom. Ja to považujem za jednu katastrofu, čo som vtedy akože ja v tej hlave mal. Ale, a nechcem sa teraz z toho vyviňovať, ale ja proste žijem s tým, že každá skúsenosť, aj takáto skúsenosť je dobrá skúsenosť. A ja viem, že toto proste nebola tá cesta správna. A našťastie už posledných, neviem, 20 rokov, alebo 22, už žijem úplne iný život. OK, takže ale nemenil by si túto mladosť, alebo by si to chcel, by si v úvodzovkách akože... Kebyže to vieš opraviť, tak trošku viac distingovanejšie prežiť. Alebo to bolo správne tak, ako to bolo? Chcel by som to asi prežiť distingovanejšie. Nechcel by som takto podľahnuť tomu. Vieš, to strašne, strašná pecka je to ego. Vieš, že keď ty tam si v tom klube a tisíc ľudí tam tancuje a ty povieš niečo do mikrofónu a tí ľudia to všetko robia, ako uletí ti ten dekel, ako sa povie. Čiže akože bol som vtedy asi taký trošku arogantnejší typ človeka a už by som to chcel prežiť distingovanejšie. Uh-huh. Na tej knihe, ak možno, že ešte špeciálne na tej druhej, prepáč, tu zážitky z tej prvej som si už až tak nepamätal, lebo to bolo dávnejšie, tak mi prišla taká veľká úprimnosť, hej, že naozaj, že ty nechávaš toho čitateľa vlastne nahliadnúť úplne do tvojho vnútra. Prečo? Prečo si až taký úprimný? Všetky tieto historky by sa dali opísať rovnako šťavnato a bez možno toho, aby odhalil si viac zo seba. Nechcem, aby to vyznievalo nejako spirituálne. Ja som tu není z ezoterického združenia, ale ja hrozne chcem žiť v pravde. Je to veľmi oslobodzujúce. Keď proste si poviete, že v 95. keď ste vycestovali na Floridu s kamošom, ktorý ste sa tam opíjali a doma ste nechali ženu s deckom, tak ste boli hlupák. Alebo keď som... Ty sa vyznáš v zdravotníctve. Keď som proste tam opisoval príhodu rúža, tak to sú neuveriteľné príhody, ak som proste hovoril, že antibiotika sú nezmysel, to si dávajú len blbci, však všetko vyrieši homeopatia a ajurveda. A na druhý deň som dostal taký zápal, že som prosil, aby mi dali antibiotika, lebo iba vďaka tých antibiotik som to prežil. To sú neuveriteľné lekcie. Ja tie lekcie dostávam v kuse. A preto som taký úprimný, že ja tam dávam veľmi sebakriticky tie veci, ktoré som zažil a ktoré som akože v nejakej naivite si myslel nejako inak a nakoniec sa mi to vyvrúbilo. Možno si z toho čitatelia aj niečo zoberú. Má to byť možno aj nejaké memento pre mladých ľudí? Ale ja by som to nechcel stávať do nejakého momenta. Nechcel by som byť ani edukačný, vieš. Aha, okay. To nechcem, v žiadnom prípade. Nechcem nikoho edukovať, lebo každý si to musí odžiť. Ja som aj tak pochopil, ale pochopil som to na vlastných deťoch, že tí ľudia, oni si to musí jednoducho odžiť. Vieš, keď má niekto predstavu, mám takého blízkeho príbuzného, že jeho urobí šťastným len to, keď bude mať BMW X5. A ja mu hovorím, že to ťa neurobí šťastným, to ťa urobí šťastným na pár dní a potom si znova tam, kde si bol. A on, že ne, ale on to nikdy nemal. A ja viem, že to on si musí odžiť, jak ja som si to musel odžiť, tú slávu a mať tam proste všetky tie veci, ktoré ani nechcem spomínať. A musel sa, a zistil som, že to som si ja neodžil nejakú akože šťastie v tom živote. Šťastie je niekde úplne inde. Roman, každý u nás môže na záver odkázať našim divákom to, čo sám chce. Minulo ti to išlo veľmi dobre. Nech sa páči. Aj táto pandémia COVID ma utvrdila len v jednej veci, že veľmi vám môžem odporúčať a užívať si každý deň, ako keby bol posledný. To znamená, že snažte sa nepremárniť ani jeden deň, užívajte si ho úplne naplno, lebo proste toľko ľudí aj z môjho okolia, v mojom veku po 50-ke odišlo veľmi skoro, že vlastne som zistil, že ak mám dať fakt nejaký message, nejaké posolstvo, tak je to to, že užívajte si každú sekundu svojho života. Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie.